Cogneo je občianske združenie, ktorého cieľom je vzdelávať dospelých. V prvej fáze sme sa zamerali na dospelých 55+, aj preto, že v živote človeka, keď to rozdelíme na také 3 fázy, tak tých 10 rokov medzi 15 a 25 sa pripravujeme na svoj produktívny život a na tú aktívnu účasť v zamestnaní, a potom tých 50 až 60 rokov by sme sa mali pripravovať na to, aby naša posledných 30-40 rokov života bolo plnohodnotných a aktívnych. A je dôležité získať správne návyky a starať sa o seba nielen po fyzickej, ale aj po duševnej a kognitívnej stránke. A to je práve to, čo v Cogneu chceme robiť. Chceme poskytovať podmienky pre ľudí, ktorí chcú pracovať na tom, aby ich mozog bol zdravý, aktívny, aby im pomáhal vyrovnávať sa s nástrahami 21. storočia. Pretože vidíme, že neurodegeneratívne ochorenia sa šíria, mentálne zdravie je téma a je veľmi dôležité starať sa o seba ako po fyzickej, tak aj po kognitívnej a mentálnej stránke. Poskytujeme rôzne kurzy, primárne sa zameriavame na jazykové vzdelávanie, pretože jazyky popri hre na hudobných nástrojoch sú jedný z najlepších spôsobov, ako si udržiavať mozog fit. A obzvlášť, ak hovoríme o dospelých po 50-ke, 60-ke, 70-ke, 80-ke, tak ak už v produktívnom živote nám ten jazyk nebolo treba, tak šanca, že nám ho nutne bude treba v tomto veku, nie je vysoká. Avšak nie je menej dôležité sa ho učiť, pretože to, že sa ten jazyk učím, je, že ten mozog trénujem. Je to rovnako, ako keby sme povedali, že ak chodím behať a cvičím, neznamená to, že musím byť na olympiáde. Robím to preto, aby som bola zdravá. Rovnako sa učím jazyk preto, aby som mala zdravý mozog. Že to je veľká časť kurzov, ktoré poskytujeme. A tiež sa venujeme kurzom kognitívneho zdravia, kde hovoríme o tom, čo všetko do toho kognitívneho zdravia vstupuje a čo všetko by sme mali preto robiť, aby sme aktívne starli. Medzi našich študentov patria rôzne vekové kategórie. Máme 50-ročných aktívnych pracujúcich, máme pracujúcich dôchodcov, ale máme aj ľudí, ktorí sú vo svojich 90-ke a stále aktívne na sebe pracujú. A práve tí sú pre mňa najviac inšpiratívni, lebo ukazujú, že je to naozaj práca aktívne a zdravo starnúť. Že je to o disciplíne, že je to o tom, že si budujem zdravé návyky celý život a potom na staré kolená žniem to, čo som si celý život nasadil. Ja som teraz 3 roky, som v penzii a som naozaj hľadala niečo, kde sa môžem socializovať. A keďže v mojej bývalej práci chodili lektori z Bridge na učenie angličtiny, tak vedela som, že existuje aj taký kurz pre seniorov. A keď som sa po pol roku doma skutočne už som si povedala, koniec, musím niečo urobiť, tak som sa prihlásila a to bolo najlepšie rozhodnutie môjho dôchodcovského života. Pre mňa to má viac dôvodov. Jednak je to angličtina samotná, ktorú veľa ľudí v mojom veku alebo ešte starších, keď opisujem túto skupinu, sa pýta, že na čo nám to je v našom veku, že veď my to už nebudeme potrebovať. Ale tak je to úžasné pre vzdelávanie, lebo viem si prečítať po anglicky, viem počúvať po anglicky, proste pozrieť si nejaké filmy, takže núti to trénovať môj mozog, čo je absolútne dôležité. A teda čítala som, že nestačí len luštiť krížovky, že to je trochu málo pre kognitívny rozvoj a odporúčili učiť sa nejaký jazyk. Čiže to je jedna vec. Druhá vec je, že som tu našla úžasnú partiu. Mám 3. učiteľa teraz v škole a bola som spokojná so všetkými. Je úžasné, že s nimi udržujeme, že sme stále v kontakte s týmito ako zahraničnými učiteľmi a je to aj v podstate sociálny kontakt hlavne. Najväčší odkaz, ktorý by sme v Cogneu chceli dať všetkým dospelým, je, že celoživotné vzdelávanie nie je len o tom, aby som naberala vedomosti a zručnosti, ale je to aj o tom, aby som mohla aktívne a v zdraví zostarnúť.